Miška, a ty si sa už rozcvičila pre ďalšou anketou? Myslíš, že by som mala? No jasné, poďme na to. Išiel pštros s pštrosicou a pštrositeľmi pštrosou ulicou. Popúkané pukance pukali na... Naše peci myši pištia, v našej peci psík spí. Popúkané pukance popukali na plne popúkanej panvici plnej popúkaných pukancov. Ešte sa tie makovičky nepovymačkovali. Sa tie makovičky nepovymakovačkovali. Odideologizovaný desiluzionizmus. Odideologizovaný desiluzionizmus. Ja neviem. Brontosaurus, brontosaurica a brontosauríčata sa hádajú, ktorý z nich je najbrontosaurovatejší. Myslíš si, že ľudia v košických uliciach zvládli jazykovanie lepšie? Určite áno, pozrite si to. Išiel štros pštrosicou a pštrosiť Ježiš. Išiel pštros s pštrosicou a pštrosíčatakmi s pštrosou ulicou. Išiel pštros s pštrosicou s pštrosicami pštrosou ulicou. Išiel pštros s pštrosicou a s prošitačkou. To sa nedá. Pštrosou ulicou. Naolejuje Julia Juliu, alebo nenaolejuje Julia Juliu. Naolejuje Julia Juliu, alebo nenaolejuje Julia Juliu. Naolejuje Julia Juliu, alebo nenaolejuje Julia Juliu. Ešte sa tie makovičky nepovymakovičkovali. Ešte sa tie makovičky Ešte sa tie makovičky nepovymakovičkovali. Ešte sa tie makovičky nepovymakovičkovali. Brontosaurus, brontosaurica a brontosauričatá sa hľadajú, ktorý z nich je najbrontosaurovatejší. Šílený. Brontosaurus, brontosaurica a brontosauričata sa hádajú, ktorý z nich je najbrontosaurovatejší. Brontosaurus, brontosaurica a brontosauričata sa hádajú, ktorý z nich je najbrontosaura... Ježiši Kriste. Najbrontosaurovatejší. Hlaskovanie mi ide. Odideologizovaný desiluzionizmus. Odideologizovaný desiluzionizmus. Odideologizovaný deziluzionizmus. Super! Odideologizovaný deziluzionizmus. Ja to inak poznám. Odideologizovaný deziluzionizmus. Odideologizovaný deziluzionizmus. Nie! Odideologizovaný deziluzionizmus. Ste šťastní, že ste vyhrali? Som úplne nadšený, ďakujem. Brontosaurus, brontosaurica a brontosauričata sa hádajú, ktorý z nich je najbrontosaurovatejší. Odideologizovaný deziluzionizmus. Keby som mohol vyzvať nejakého priateľa, ktorý sedí... Môžete, nech sa páči. Ja by som vyzval Ferka. Hej. Odideologizovaný deziologizmus. Deziologizmus. Ešte? No. Počkajte. Odideologizovaný deziologizmus. Jaký G, tak Vy si vymýšľate slova. Ja neviem prečo. Ešte raz? Desiluzionizmus. Desiluzionizmus. Ešte raz. Desiluzionizmus. Desiluzionizmus, dobre. Desiluzionizmus.